Ja som úplne nadšený z praktík operátorov. Kúkam na internete ponuky internetu, tuto v Karlíne, kde sú bohužiaľ strašné. Pozerám sa, že to je proste nevyhovujúce, tak to zavriem. Samozrejme, človeku toho musí nechať telefónne číslo. Takže vám začne do minúty zvoniť telefón. A to prebieha asi takto. Dobrý deň, volám na základe vašeho súhlasu, bla bla bla, hovorím, no ja som súhlas teda podľa mňa nedal, ale ja chápem, že ho tam niekde máte. Hovor je nahrávaný, bla bla, jasné, dobre, minúta času preč. Vy ste mal záujem o internet, hovorím, áno mal. No u vás na vašej adrese pozerám, že máte, hovorím, áno, máte 200 na 10 alebo nejakú takú proste nepoužiteľnú pitominu. Áno, jo, no, my máme na vašej adrese 200 na 10, hovorím, áno, viem, videl som to na vašich stránkach. No a vy to k čomu potrebujete? Hovorím, potrebujem to k práci, k veľkým súborom. Aha, no tak my máme opravdu u vás jenom tých 200 na 10. Hovorím, áno, videl som to na vašich stránkach, preto som to neobjednal. A vy mi teraz voláte, aby ste mi to zopakovali, že máte pre mňa 200 na 10. A vy by ste si kolik tak predstavoval? No ja by som si tak 300 na 300, 500 na 500 a čokoľvek vyššie. Čo nemáte? Prekvapivo. No tak to nemáme. Hovorím, hej, to nemáte, pretože to nemáte na stránkach, na ktoré som sa pozeral a vy mi teraz voláte, aby ste mi to znovu povedali. A na pozadí mi volá ďalšie číslo, to znamená, že mi volá ďalší operátor, ktorý mi chce povedať, že to, čo som čítal, čo ma vlastne nezaujíma, mi vlastne chce ponúknuť, aby si vypočul, že ma to nezaujíma. A tak si tu žijeme. A to mi ešte volá nejaká firma, ktorá robí nejakú kontrolu poistiek. A pani bola tak naskriptovaná agresívne, že to som ešte nezažil absolútne. Ona mi hovorí, že volá mi z klientského servisu a je potrebné skontrolovať moje zmluvy poistné, pretože určite obsahujú chyby. Oni majú štatistiky, že 9 z 10 zmluv poistných obsahuje chyby. Takže kedy by mohol sa zastaviť ich pracovník u mňa, nezabere to veľa, je to tak na 10 minút, či môžem dať nejaké časové okno. A ja, moment, akože, jaký klientský servis koho? No proste my sa tak voláme ako firma. Tak hovorím, pardon, ale ja mám jedného z najlepších maklérov v Českej republike, Renomiu, ktorý mi to stráži. No ale toho si necháte, to je v pohode. Proste my vám to len skontrolujeme, preto tam sú určite chyby, môže to byť podfinancované, môže to byť zle definované. Hovorím, ale toto robí ten maklér, na to on je. Čo iné on robí pre Boha živého? Normálne som s tou pani dohovoril, pretože ma zaujímalo, kam ma bude tlačiť. Takže ona mi vlastne stále vysvetľovala, že mi poskytne niečo, čo mám poskytnuté, pretože na komunikáciu s poisťovnami mám makléra, ktorý sa tým živí, že optimalizuje tie poistky. To je proste jeho práca a za to má províziu. Pani mi to stále ponúkala, že toto je ale niečo iné. Oni mi napríklad skontrolujú, či tam nemám tie čiastky mimo. Hovorím, áno, toto robí maklér, to robí Renomia a konkrétny človek mi kontroluje tie čiastky. No ale keď vám to my neskontrolujeme, tak nebude plnenie. Hovorím, ja mám vždycky plnenie v poriadku. Ja som s poisťovňami úplne v pohode a mám poisťovne rád, pretože naozaj mám od nich vždycky plnenie. Mám dosť, teraz mi budú všetci vyvolávať, kam som sa pozrel na internety, že mi vlastne ponúkajú niečo, čo nechcem, ale klientský servis to bol akože vrchol všetkého. Ešte hovorím, to je ako by som mal zubára a vy mi ponúkate zubára, ktorý mi vlastne opraví zubára po zubárovi. Ako, keď mám svojho dobrého zubára, nepotrebujem iného zubára, pani. No ale, ne, už prosím vás, akože ušetríme si čas, zavolajte niekomu, kto ako netuší, ja teda tuším, už som dosť starý na to, aby som tušil, jak funguje svet a ďakujem. Tak, ako to máte vy? Ste arogantní na týchto ľudí, alebo sa s nimi bavíte takto pár minút trpezlivo ako ja? Ja viem, že oni za to nemôžu. Ja viem, že to je ich práca, viac menej, akože všetko áno, ale niekedy som z toho fakt unavený. Nech si nájdu inú prácu. Čaute. I've been reading all the war, and I've been shutting down the stars. Yeah, 'cause when it rains and it pours.